Máme tu znova Ivetku a Janka Turbových od Nitry. V tomto období slávia 10. výročie spoločného hrania. Pred 10 rokmi mali prvé vystúpenie v Hornej Maríkovej a teraz prišli a zahrajú nám v Dolnej Maríkovej. Spoločného života mi prezradili, že majú spolu pekne 41 rokov. Takže krásne. Nech sa darí a nech vám to stále krásne hrá. Ďakujeme. Dobrý deň vo spolok. Tešíme sa za pozvanie, ďakujeme teda a pokúsime sa niečo zahrať. Ešte som sa neoženil, už ma žena bije a dal som si ja vyhotový 3 dubové kije. S jedným púťem ženu bieti a s tým druhým deti a s tým tretím kia čistom pôjde na zajetým. A keď pôjdeš ty, pôjdem moja, pôjdeme obaja. Opýtame šemlinára, co to za novina. Kolečka še obracajú, pšenička še mele, moja milá. Še mi dala, pôjdem na vešenie. Bola prvá. Teraz také veselšie trošku. Otec si na dceru nenalíbi ženu. Otec si na dceru nenalíbi ženu. Že by mi nenašli dajakú šalenu. Že by mi nenašli dajakú šalenu. A oni mi našli takého duráka. A oni mi našli takého duráka. Vyšla krvna ječeka od bujaka. Vyšla krvna ječeka od bujaka. Jak dojde, tak dojde bujaka za rohy. Jak dojde, tak dojde bujaka za rohy. Čo je to za kráva, čo mleko nedáva? Čo je to za kráva, čo mleko nedáva? Veniačko jak čapka a mlečko nekápa. Veniačko jak čapka a mlečko nekápa. A cicky jak šnúry a mlečko nečúri. A cicky jak šnúry a mlečko nečúri.
ďakujeme krásne Ivetke a Jankovi